Klasické obdobie gréckej filozofie. Sokratovské. Polovica 5. storočia pred našim letopočtom, 4. storočie pred našim letopočtom, obdobie veľkého kultúrneho, politického a hospodárskeho rozkvetu, hlavne Atén a Sask, zlatý vek Atén. Žili básnici Aeschylus, Sofokles, Euripides, Aristofanes, historici Herodotos, Tukydides, Xenofón, Sochár, Pheidias. Predstavitelia. Sokrates, jeho žiak Platón, ktorý bol učiteľom Aristotela. Sokrates, jedna z najväčších osobností v dejinách ľudstva. Otec Sochár, matka pôrodná babica, podľa toho pomenoval svoju filozofiu majeutika, chcel pomáhať ľuďom pri zrode ich vlastných myšlienok, manželka Xantipa, preslávená nekontrolovateľnou hystériou. Obvinený z bezbožnosti a kazenia mládeže, odmietol útek, vypil jed. Nenapísal žiadne dielo, o jeho živote sa dozvedáme z prác Platóna formou dialógu. Jeho učenie prebiehalo formou dialógu priamo na ulici, trhovisku. Svojho partnera v rozhovore privedie k zisteniu, že to, čo mu doposiaľ dôveroval, pri dôkladnejšom skúmaní neobstojí. V dialógoch sa využívala metóda sokratovskej irónie, ktorá mala 3 časti. Prvá ironická časť, ľuďom kladie banálne otázky, postupne sa pýta na stále zložitejšie veci, on hrá nevedomého, ktorý sa chce poučiť. Druhá, majeutická časť, dotyční si museli priznať, že slová, ktoré bežne používajú, nevedia vysvetliť. Nasledovalo hľadanie odpovedí, on im odmietol pomôcť, nasledovala jeho skeptická veta. Viem, že nič neviem. Definícia, išlo o charakterizovanie pojmu, určenie nejakej morálnej hodnoty. Za svoje poslanie pokladal výzvu poznaj seba samého. Sebapoznanie sa stalo spôsobom zušľachťovania vlastnej duše. Človek vlastným konaním a myslením musí pochopiť, čo je dobro, a ak to pochopí, nemôže viac konať zlo. Napomáha mu v tom vnútorný hlas daimonion, vnútorný hlas rozumu. Sokrates bol prísny racionalista. Sokrates mal množstvo žiakov, nevytvoril však jednotnú školu. Po jeho smrti vznikli Kyrénska škola, za cieľ konania pokladá pôžitok, Kynická škola, pohrdali materiálnymi statkami, hlásali návrat k prírode, Diogenes zo Sinope, filozof zo Suda. Platón narodil sa v Aténach v aristokratickej rodine, pôvodné meno Aristokles, Platón je prezývka, Edo široký platy, bol žiakom a obdivovateľom Sokrata. Ako samostatný mysliteľ založil v Aténach filozofickú školu Akadémia podľa gréckeho hrdinu Akadéma. Výučba prebiehala formou dialógov. Väčšina jeho prác je písaná formou dialógu, v ktorého hlavnou postavou je Sokrates. Obrana Sokratova, jediný monológ, v ktorej prebásnil Sokratovú obhajobu v súdnom procese. Timaios, Politéia, ústava, ktorú prepracuje a pomenuje zákony, posledné veľké dielo nedokončené. Napísal asi 36 diel vysokej umeleckej hodnoty. Platónova filozofia. Bol objektívny idealista, vychádza z Pythagorovho učenia, čísla nahrádza ideami. Idei sú večné, nemenné, nehmotné podstaty. Sú to vzory pre predmety zmyslami vnímateľného sveta. Sú skutočným, pravým bytím. Platónov dualizmus, existencia dvoch svetov. A. Svet zmyslovo vnímateľný, je to svet, v ktorom žijeme. Tento svet je nepravé, nedokonalé bytie, kde sa nachádzajú len napodobeniny, kópie, odrazy sveta ideí. B. Svet ideí, svet pravého bytia, pozostáva z pravzorov jednotlivých vecí, idei sú hierarchicky usporiadané, najvyššie idea dobra, príčina a účel všetkého jestvujúceho. Platón ju prirovnáva k slnku. Svet ideí je poznateľný len racionálne. Platón talast racionalista. Dualistické chápanie človeka, v človeku sa nesmrteľná duša dočasne spája so smrteľným telom. Predtým, ako sa spojila s konkrétnym telom, prebývala vo svete ideí a tam spoznala pravzory. Celé poznanie je iba rozpamätávaním duše na to, čo v tomto svete priamo nazerala. Platónovo podobenstvo o jaskyni. V jaskyni sú od počiatku pripútaní ľudia, nevedia o svete, musia sa uspokojiť s tieňohrou na stene oproti otvoru do jaskyne. Jednému sa podarí odpútať a dostať sa von. Najprv je oslepený a potom úžasnutý krásou, ktorú vidí. Nechce sa vrátiť späť. Navyše by mu ostatní neverili. Platónov model ideálneho štátu. Celý štát má fungovať ako ľudský organizmus. Ľudské telo má 3 časti. Hlava súvisí s rozumom, ten sa usiluje o cnosť, múdrosť, hruď súvisí s vôľou, snaží sa o cnosť, statočnosť, brucho súvisí s chuťou, snaží sa o cnosť, umiernenosť.
Preto by mal štát byť zložený z 3 vrstiev. Vládcovia, vakšam múdrosť, strážcovia, vakšam statočnosť, výrobcovia, vakšam umiernenosť. Nad všetkými musí panovať zákon. V ideálnom štáte chcel zrušiť súkromné vlastníctvo, aj deti sa mali vychovávať spoločne, výber vhodných partnerov určoval štát. Platónova predstava o štáte je pomerne totalitárna. Diela o ideálnych spoločnostiach dostali v novoveku pomenovanie utópie. Neúspešne sa ho pokúsil zrealizovať v Aténach a na Sicílii. Aristoteles predstavuje vrchol gréckej filozofie, najuniverzálnejší mysliteľ staroveku, študent Platónovej akadémie, 20 rokov. Otec bol lekárom macedónskeho kráľa Filipa II., on vychovávateľom Alexandra Veľkého. V Aténach založil filozofickú školu Likeion, odtiaľ Lyceum. Žiaci sa počas výučby prechádzali tzv. Peripatetická škola. Po obvinení z bezbožnosti uteká do Chalkidy, kde zakrátko zomrel. Jeho filozofia zahrnuje a systematizuje celú oblasť vtedajšieho vedenia. Filozofiu rozdelil na teoretickú, fyzika, matematika, metafyzika a praktickú, etika, politika, ekonómia. Aristoteles zaujíma v antickej filozofii výnimočné postavenie završiteľa. Logika, Aristoteles bol zakladateľom tejto vedy. On sám ju však za vedu nepokladal a pripisoval jej úlohu nástroja rozvíjania ostatných vied. Metafyzika, ontologická problematika. Vo veciach rozlišuje látku a formu, vec je ich zjednotením. Napríklad v kovovej guli kov nadobudol formu gule. Látka je možnosť, ktorá sa môže stať cez formu skutočnosťou. Látka uregá hmota, forma uregá štruktúra. Fyzika a kozmológia. Telesá nášho sveta sa skladajú zo 4 základných prvkov. Zem, voda, oheň, vzduch. Zem a voda sú ťažké. Ich miesto je dole. Vzduch a oheň sú ľahké. Smerujú hore. Nebeské telesá obsahujú 5. prvok éter, pohybujú sa kruhovým pohybom. Tieto myšlienky použil Ptolemaios pre svoj geocentrický model sveta. 2. storočie nášho letopočtu. Učenie o duši duša je nadradená nad telo. Má 3 formy. Vegetatívna, vyživovacia, zmyslová a rozumová. Pripisuje ju človeku. Etika patrí do praktickej filozofie. Človek je vo svojej podstate dobrý a to dobré treba uskutočniť. Staň sa čím si, staň sa človekom. Aristoteles praotec humanizmu. Učenie. O štáte štát je najvyššia forma ľudského súžitia. Je nadradený nad jednotlivca a rodinu. Formou štátu je jeho zriadenie, ktoré rozlišuje podľa počtu ľudí, ktorí sa podieľajú na vláde. Na jednom póle stojí monarchia a tyrania ako vlády jednej osoby, na druhom demokracia ako vláda väčšiny. Aristoteles ju chápe ako sebeckú vládu. Najkladnejšie zhodnotil politeu, rozumná, nesebecká vláda väčšiny. Diela, organon, etika Nikomachova, metafyzika. Aristotelova zlatá stredná cesta. Príliš málo odvahy je zbabelosť a príliš veľa odvahy bezočivosť. Byť málo štedrý je lakomosť, byť príliš štedrý je márnotratnosť, treba sa vyhnúť extrémom.